Dobrý deň, milí druháci. Dnes sa budeme kamarátiť na hodine matematiky. Volám sa Viera Zorňanová, som učiteľka na základnej škole Nestora Žučného v Lalici. Dnes si precvičíme určovanie neznámeho delenca a deliteľa. Skôr, ako čo precvičíme, ako aj za každým, prekontrolujeme si domácu úlohu. Na domácu úlohu sme mali urč neznámeho činiteľa a urob skúšku správnosti. Pod A, pod B, a pod C. Verím, že ste to tak urobili, boli to tie najjednoduchšie úlohy. Druhá úloha, v jednej predajni predavačka na 4 police pokladla rovnaký počet pohárov. Koľko pohárov bolo na každej polici, ak vieme, že ich úhrne bolo 32. No, znamená 4 police, však nevieme, koľko pohárov a úhrne ich bolo 32. Na každej polici bolo 8 pohárov. No keďže znovu máme to násobenie, delenie, však nebude nám na škodu, ak sa aj tentokrát precvičíme násobenie a delenie s jedným hrdinom kresleného filmu, však, ktorého dobre poznáte, však Mickey Mouse, máme kliknúť na správnu školskú tašku. 5 krát 6 bude? Áno, 30. Dvadsaťštyri delené šiestim. Áno, je to 4, výborne. 30 delené šiestim. 4, 8, 7, 5. Áno, je to 5. 8 krát 6. Je to 44. 40, 46, alebo? Áno, 48. 18 delené 3. Koľko bude? Áno, 6 krát 3 je 18. 7 krát 6. Máme 45, 42, 48, 49. Je to 42. Výborne. 54 delené 6. Čiže 6 krát, koľko je 54? Áno, je to 9. Výborne. Teraz si na tento spôsob trošku precvičíme. 5 krát 8 je 40, 18 delené 9, 2, 60 delené 6, 10, 8 krát 6, 48, 42 delené 6, 7, 7 krát 8, 56, 4 krát 9, 36 a 28 delené 4, 7. No výborne, gratulujem. Verím, že ste to bez chyby aj vy precvičili. A teraz zošity verím, že už máte pred sebou. Toto si nemusíte písať do písaniek, toto len zopakujeme. To ste sa už naučili. Znamená, ak máme výraz x delené 4 rovná sa 5, čo je tu neznáme? Neznámy je delenec. Ako vypočítame toho neznámého delenca? No, keď podiel vynásobíme deliteľom. Skúška namiesto neznámeho čísla dávame riešenie rovnosti.
Iste ste sa naučili aj to pravidlo, že neznámeho delenca vypočítaš tak, že podiel vynásobíš deliteľom. Ďalšia rovnosť je, prepáčte, 8 delené x sa rovná 6. V tomto prípade je neznámy deliteľ. Ako neznámeho deliteľa vypočítame? No keď delenca vydelíme podielom. Aj pravidlo, ktoré verím, že ste sa už naučili, neznámeho deliteľa vypočítaš tak, že delenec vydelíš podielom. Keďže sme si toto tak pekne zopakovali, zapíšeme si prvú úlohu, ktorá znie. Vypočítaj neznámeho delenca a over si správnosť riešenia. Nech sa páči, chvíľku počkám, úloha je ľahká. Znamená pozor, ako vypočítujeme neznámeho delenca. Áno, je to. Podiel vynásobíme s deliteľom a dostaneme riešenie. Skúška na miesto neznámeho delenca, píšeme to riešenie. 27 delené 9 je 3. Pod B. Y delené 5 rovná sa 10. Znamená, na istý spôsob vypočítame neznámeho delenca. Áno, je to 10 krát 5 rovná sa 50. Však znamená, delenec bude číslo 50 na miesto y. Dáme riešenie, to je 50 delené 5 je 10. Druhá úloha. Urč neznáme číslo. Pozor, čo tu máme neznáme teraz. V predošlej úlohy sme mali neznámeho delenca, tu máme neznámeho deliteľa. Spamätajte sa trošku na to pravidlo, čo sme si opakovali, ako vypočítujeme neznámeho deliteľa. Podávali, že sme urobili, že delenca vydelíme podielom a dostaneme deliteľa. Skúška. Namiesto neznámeho čísla dávame riešenie, čiže 72 delené 8 sa rovná 9. Na istý spôsob aj pod B sme však urobili, a to x rovná sa 42 delené 7, x sa rovná 6. Skúška na istý spôsob znamená 42 delené 6 rovná sa 7. Keďže sme zakončili aj druhú úlohu, máme tu ešte jednu, a to je, deliteľ je najväčšie jednociferné číslo a podiel je číslo 6. Vypočítaj delenca. Znamená, pozorne si prečítajte, text neodpisujeme ako aj vždy, iba rovnosť si zapíšte a vypočítame. Deliteľ je najväčšie jednociferné. No ja viem, že to viete, to sme sa ešte prvej triede učili. A podiel je číslo 6. Ak sme to zapísali, tak sa aj prekontrolujeme. Áno, deliteľ je na druhom mieste, je to najväčšie jednociferné číslo, to je 9, neznámy nám je delenec. X sa rovná 6 krát 9, to je 54. Štvrtá úloha. Ak číslo 21
zmenšíš niekoľkokrát, dostaneš číslo 3. Koľkokrát máš zmenšiť číslo 21? Len pozorne si čítame tieto textuálne úlohy a zapíšeme rovnosť. Ak číslo 21 zmenšíš niekoľkokrát, znamená, nevieme, koľkokrát máme zmenšiť, dostaneme číslo 3. Sme zapísali rovnosť? Áno. 21 delené x. Znamená, číslo 21 sme niekoľkokrát zmenšili, nevieme koľkokrát, a dostali sme 3. X rovná 21 delené 3, x je 7. Znamená, skúška 21 delené 7, to je to riešenie rovnosti, a dostali sme číslo 3. Keď sme si štvrtú urobili, prečítajte si pozorne piatú úlohu a zapíšeme rovnosť. Keď nejaké číslo videlíš číslom 6, dostaneš podiel rovnaký rozdielu čísel 87 a 79. Urč neznáme číslo. Pozor! Podiel, rozdiel, však nech vás to nezmýli. Znamená, keď nejaké číslo, nevieme, ktoré číslo, vieme, čo píšeme potom. Videlíme číslom 6. Dostaneme podiel rovnaký rozdielu čísel 87 a 79. Vieme, ako zapisujeme rozdiel čísel 87 a 79. Urč neznáme číslo. Počká minútku, kým si to zapíšete. Sme zapísali? No tak si prekontrolujeme. Áno, nejaké číslo, nevieme, ktoré číslo sme videlili šiestimi. A dostali sme, to je podiel, je rovnaký rozdielu čísel. A rozdiel čísel je 87 minus 79. Ako ďalej robíme? Mali ste už, verím, takéto úlohy. Takže z ľavej strany znaku rovná sa. To iba odpíšeme. A delené šiestim. A z pravej strany, čo sa dá vypočítať, vypočítame. Aj dostaneme jednoduchú rovnosť a delené šiestim rovná sa 8. Keďže sme takú rovnosť dostali, teraz ďalej vieme pokračovať. Ako vypočítujeme v tomto prípade neznámého delenca? A rovná sa 8 krát 6. A je 48. A skúška 48. Delené šiestim je 8. Ak sme to tak zapísali, ešte jednu úlohu máme. A to Janko a Timea zbierali jahody. Janko nazbieral 45 jahvod. A Timea nazbierala 5-krát menej ako Janko. Koľko jahvod nazbierali spolu? Podobné úlohy sme sa už precvičovali na minulej hodine. Znamená, Janko a Timea zbierali jahody. Janko nazbieral 45 a Timea nazbierala 5-krát menej ako Janko. Koľko jahvod nazbierali spolu? Zapíšeme si Janko, koľko nazbieral. Áno, Janko 50. Timea 50 delené 5. A koľko spolu, znamená, bude Janko
plus time, to je 50, plus 80 delené 5. 50 delené 5 je 50, plus 10, to je 60. Máme odpoveď. Deti spolu nazbierali 60 jahvod. Chutili by aj nám teraz také sladké jahody však. Deti moje, verím, že vám úlohy neboli ťažké, že ste sa trošku aj pobavili, aj presvičili. S týmto by sme dnešnú hodinu zakončili, ale iba ešte domácu úlohu si zapíšeme, ako aj každú hodinu. Určne známe číslo. Máme pod A, B, C, D, to sú tie jednoduché rovnosti. Máme druhú úlohu. Lorena prečítala knihu za 5 dní. Každý deň prečítala 9 strán. Koľko strán má kniha, ktorú prečítala Lorena? Aj tretia úloha. Keď najmenšie číslo tretej desiatky zmenšíš niekoľkokrát, dostaneš číslo 3. Urč neznáme číslo. Pozorne si prečítajte. Ak teraz nestačíte všetko odpísať, ako čo som vám to pripomínala aj minulýkrát, všetky tieto hodiny môžete vidieť na facebookovej stránke televízie Petrovec. Môžete si znovu kuknúť a odpísať to, čo sme nestačili. Týmto by sme dnešnú hodinu zakončili. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.